Čaute, tu je Jackis a som tu dneska s výnimočným človekom, ktorý je... Čaute, volám sa Bosík. Je tu Bosík, to je ten, ktorý sa volá normálne, viete ako už, takže asi tak. Chcem povedať, že nemám rád ľudí, ktorých jak včera boli ku každému hnusní, za prvé. Za druhé, nemám to rád, keď sa niečo dokází alebo takto. Ale jedno vám poviem, že fakt za toto nechcem sa stále k tomu vrácať, ale díky moc za to všetko. Chcem ďalej pokračovať vo videjkách, chcem natáčať viac, lebo ja chcem to tak zrobiť, že by bolo videjko normálne, tak, že by ste videli, že by ste mohli vidieť, že ja som tu sám iba, že seba sám rozprávam so sebou, ale je to ten vedľa mňa a chcem povedať, že fakt ďakujem ja za to, že ste pozerali moje videjka a takto. A chcem ešte to dodať, že videjka už nebudú iba v Poprade za chvíľočku, ale budú už aj v Prahe, ako v Čechách, no v Prahe, v Pardubicách. Tam budú natáčať ďalšie, tam kým si nekúpim kamerku, budem s kamerkou chodiť, ale si chcem taký kúpiť notebook, ktorý má aj na kazet, že môžem stiahovať z kazety do počítača, taký notebook, chcem povedať, lebo ten čo mám, ten mi krachuje, ale chcem k tomu vrátiť, že nemám rád ľudí, ktorí si myslia, že sú namyslení a takto, ako si to myslia. Lebo fakt, to nie je dobré, keď každý si myslí, že čo je čo a nemám to ako takto rád, lebo každý si myslí, že tu je svätý a svätý. Ale to není to. Proste fakt ma to včera nie, že urazilo, ale nemám rád ľudí, ktorí si robia čo chcú. Proste. A jak to mám povedať, alebo pokračovať, to neviem, ale iba jedno, že tie videjka, čo som tam mal, a už budem mať, tak budú určite ešte inčie aj lepšie. Viem, ešte nie som youtuber, ale možno dokedy, keď sa mi to podarí, tak možno sa dostanem k tomu youtuberu, kde mi budete dávať lajky alebo dislajky. Takže asi takto. A to videjko je kvôli tomu, že kúštik ďalší vlog alebo vlog zrobiť, ale asi sa kúštik predstavím na druhú stranu, lebo to tam asi neprejdem. Spadol s kamerou, s týmto, s mobilom. Pretože tu dole sú jamky od krtkov, ktoré tu naporobili v noci. To je Lukáš, tam je Spišská Teplica, za mnou sú štromy a kluk. To je kluk, takže asi tak. Chcem povedať, že ďakujem za toto všetko, čo ste porobili. Možno popozerali tie videjka, takže ďalšie budú videjka. Teraz viem, že ešte stále natáčam tým mobilom, ale nemajte strach, už budú, možno si kúpim už, nechám sa aj tento mobil, kúpim si ešte jeden mobil, ten čo mal Google,
ten najnovší mobil C5, Samsung či Galaxy, že to mal, ten najnovší. Takže asi takto, lebo fakt, to sa nedá ani chodiť, ale to nevadí. Chcem to iba povedať, že sú tu ľudia, na ktorých hrozný. A toto nemám rád na tých ľuďoch, že fakt nevedia, čo majú robiť, takže asi takto. Ktorí si myslia, že im patrí svet celý. No presne. Ale čo? Najväčší. Alebo to tí namyslení, čo si myslia, že oni všetko vedia, že všetko už dokázali na tomto svete. Takže takto, tu by sme sa asi ťažko dostali, neviem, či by to vozík preskočil alebo ja, takže asi ťažko. Tu sme na tejto stráne. Za mnou, za ním je pole, tam je tá stavba, jak som vám včera ukazoval, lebo som tu k večeru. Takže neviem, ako by sme to preskočili. A takto, takže asi tak. A tak čo, mám končiť vlog, alebo ešte aj nechcete. Ale fakt, zrobím jedno videjko, za chvíľočku zrobím som 2 alebo 3. A uvidíte, že fakt sa to dá takto urobiť. Viem, že Gogo je lepší ako ja. Tu môžem uznať. Že nie som úplný youtuber, ale chcem sa tak vyvyšiť ako je on, takže ďakujem a ešte sa vrátim k tomu včerajšku. Jak som popodával videjka na YouTube a keď si mi prišlo, že gratulujeme Jackies, že ste tam dali ďalšie videjka, že díky moc YouTube, že uznávam moje videjka, ktoré môžem ďalej natáčať. Viem, že robím aj ten rap, ale teraz som text nejaký nenapísal. Sice ma napadajú veľa textov, ale nepíšem teraz. Sice ja mám už zrobené texty zapísané, ale nemám na to prostriedky, aby som mohol natáčať. No, a ku mne ani nebol teraz, takže texty musia byť také, aké majú byť. A nejaký chlapec, ktorý tiež má texty, ale on si myslí, že už má album a že to album je iba ten rap iba o tom, že o dievčatách, že iba spieva, že aké sú pekné a také, nie. On nepochopil ten pravý zmysel rapu. Vidíte, akého na to máme chalana, ktorý si myslí, že ja keď sa dám dvora, tak už aj on bude hore. Ale nie je to tak. Takže asi takto a Ten chalan si myslí, že môjho kamaráta tá že ho prekoná, že proste, že môj kamarát pôjde dole, ale ten chlapec nevie, že vôbec repovať nič. on tak repuje, že začne repovať a potom prska so slinami. Takže asi tak. Chápete, lebo to on, keby dal, tak by urobil to lepšie. Takže asi takto. Lebo aj nepoviem tam, aké tam síce Gogo robil, keď bol aj ľudia, ale teraz je to kúšik lepšie, lebo síce už zapadá slnko, za chvíľku bude po 4:00, alebo koľko, ani neviem, preto mám byť u bratranca, ale to nevadí. Ale zas ide o to, že fakt ďakujem za to, že ste mi popodávali like, pozerali tie videjka. Na začiatku som bol až prekvapený, že sa koľko odberov bol. Takže díky moc. Pri ďalších videjkách buď ešte s mobilom, alebo už s kamerou. Ešte uvidím. Takže díky a moc. A ešte blog ešte zrobím, ktorý by mal byť ešte. Takže takto a čo viem, asi to viem, že sa budem učiť. Ja chcem, aby ste podporili môjho kamaráta Jackies a on si to jedine zaslúži. Vidí to. Aj z mojej strany ma podporu. Takže také videjka možno
týmto tu človekom, ale s druhými ešte to bude môcť natáčať. Možno keď sa mi to podarí, možno bude byť niekde, kde by som chcel. Keď hej, tak bude to dobré. No čo ja viem, čo ešte by som mal povedať. A to bude všetko, no tak díky moc a pri ďalšom videjku alebo pri ďalších vlogoch zdraví Jackie a Bosík. že pohľadaj, ešte zvadnem, že díky moc. Vaš.